Pred pár mesiacmi jej prácu ešte nikto nepoznal a dnes už ju číta celé Slovensko. Mladá galantianka sa počas lockdownu konečne odhodlala napísať svoj prvý román a úspech na seba nenechal dlho čakať. Talentovaná galantianka Ivana Popluhárová donedávna knihy iba čítala, no teraz sa môže pochváliť svojou autorskou premiérou. S myšlienkou napísať knihu koketovala už dlho, ale jej prvočina uzrela svetlo sveta len nedávno. Tuto knihu som písala tri mesiace zhruba, ale musím teda sa priznať, že bolo to takou rýchlosťou preto, lebo bol lockdown a v podstate som to mala ako hobby, aby som vyplnila nejako čas, takže som mala veľa času sa tomu venovať. Ivana pri písaní knihy čerpala inšpiráciu zo života, ale nie z toho svojho, ako by sa dalo čakať, ale zo života svojich známych a priateľov. No ja som si vymyslela hlavný námet, v podstate hlavné postavy a čo zhruba sa tam odohrá. V tom mi veľmi pomohli moje kamarátky a moji kamaráti. A potom som mala vymyslený v podstate, mal som vymyslenú zápletku a záver, ale teraz už môžem povedať, že sa to skončilo úplne inak, ako som si myslela, že sa to skončí a naozaj mám pocit, že v istých chvíľach sa to písalo same. Z reakcie okolia na svoj prvý rukopis bola prekvapená aj samotná autorka. Z knihy sa dnes už robí druhá dotlač, pretože ako sa hovorí, rukopis bol správny čas na správnom mieste. No reakcia bola naozaj dobrá, bola pozitívna s tým, že nie som cieľovou skupinou ženských románov, lebo prioritem to je ženský román, ale ten štýl, akým to bolo napísané, bol podľa mňa blízky celej populácii a bolo to napísané naozaj dobre, tak sme do toho išli. Napriek tomu, že Ivana je nová autorka, tak sme jej dali vlastne šancu a povedali sme si, že nejaké nové talenty chceme tiež vyskúšať, tak sa to oplatilo v tejto chvíli. No veľmi príjemne ma prekvapila, lebo veľmi ľahko sa číta. E, je úplne ideálna k bazénu, na dovolenku počas víkendu aj pre takých čitateľov, ktorí možno nie úplne radi čítajú knihy. Tak myslím, že aj oni by to zvládli prečítať úplne v pohode za víkend. Ivana Popluhárova sa stretla aj s podporou Galantianov, ktorí sa tešia z úspechov svojej rodáčky. Uvedomila som si, keď mi vyšla táto kniha, že naše mesto je obrovská komunita a je to skvelá komunita ľudí, ktorí naozaj sú takí podporujúci a aj má už zas Stavujú niektorí píšu mi veľmi veľa správ na internete a tak ďalej. Takže ja mám veľmi dobrý pocit, že tu žijem a ešte, ešte lepšie, odkedy mi vyšla kniha, lebo naozaj som sa nestretla, chvala Bohu, s ničím, s ničím zlým. Petra Sabová, Televízia Krea.